Takže čaute, ďalšie pokračovanie Marketing Backstageu, mega úspešnej videošovky o marketingu a reklame. Predtým, než sa začneme rozprávať s ďalším hosťom, tak dajte túto subscribe, tu bude také tlačítko, ktoré keď subscribenete, tak vám neujde ďalší diel. A v tomto dieli vítam Andreja Čina z Core4. Čauko. Ahoj. Dáme si ruku. Čau. Že ti je nevoľno trošku. Je to v poriadku. Je to v poriadku. Dobre. Andrej Čino, Creative a Strategy Director v Core4. To je aktuálne tvoja pozícia v Core4. Hej. Akých klientov máte v Core4? Môžeš tak na úvod akože predstaviť Core4 agentúru? Potom predstavíme teba. Core4 je agentúra, ktorá funguje, pokiaľ viem, tak najdlhšie zo súčasných digitálnych agentúr. Dávno predtým asi, ako som vôbec ja si robil v reklame. A venuje sa vlastne širokospektrálnej digitálnej činnosti. Začala ako technologická agentúra a postupne s môjim príchodom vlastne sa rozšírila jej činnosť aj na kreatívnu činnosť a vlastne ona bola aj mediálna agentúra, ale to sa odštepilo. Medzi tých súčasných klientov patrí, donedávna to bol ešte akože Orange, 15 rokov, už asi nie je. Slovenská sporiteľňa a kopu všelijakých rôznych menších klientov. Keď som si ja pozeral tvoju históriu, tak v podstate na LinkedIne ti to začína v roku 2001 v Mark BBDO, ale ty si ešte predtým robil už v reklame. A kedy si ty začal v reklame? V ktorom roku? No, ja som začal, teraz nechcem, aby som znel ako taký starý chuj, ale... Už to bol aj Robert Slovak. Ja som začal, no hej, akože len... Ja som začal akože celkom skoro na svoj vek, lebo ešte ja mám brácha režiséra, jemu som pomáhal ešte na strednej s nejakými textáciami spotov a takýchto vecí, ale asi to bolo od prvého ročníka vlastne na výške, kde som robil full time vlastne už od začiatku prvého ročníka. Zlomový bod bola jedna taká že dlhá chlastačka v takom podniku, kde sa dakedy stretávali ľudia rôzne z branže, bolo to, že Café Galéria a to boli takí starší ľudia odo mňa a ten človek, čo mi povedal, že mám ísť študovať reklamu a ísť robiť, bol Ondrej Štefaník, ktorý mi počas jednej chlastačky povedal, že ty dobre rozprávaš, kamoško, ty pôjdeš na propagáciu. A vtedy som sa vlastne musel rozhodnúť, že som po skončení hotelovej akadémie, kde som študoval kuchár. Kuchára. Hej. Ja som kuchár. No tak jak Ogilvy. A potom som vlastne išiel na propagáciu a začali sme robiť. No, ja som si strašne veľa vecí zisťoval o tebe, keďže poznám ľudí, ktorí poznajú ľudí a ty poznajú ľudí. A som počul, že si milovník Malého princa, Radiohead. Všetky tie veci by sa dali už dať do akože času minulého, hej? Ale akože hej, na princovi som dosť dlho fičal. Radiohead už nepočúvam, lebo už mi to akože škrípe v ušach, už do depresia celkom. Hej. Ale áno, Radiohead bola spolu so Smashing Pumpkins moja akože dlhoročná srdcovečka. Ty si to aj tak sám naznačil, že strašne dlho si v tej reklame a začal si, že... Prepáč. Začal si strašne dávno v tej reklame, kedy ešte kvázi ako keby digitál nefungoval. A teraz robíš aj v Core4, čo je viac menej, že digitálna agentúra, alebo teda asi robíte cross-channel, ale ste digitál. A že ako si sa ty dopracoval k tomu digitálu, alebo že, vieš, že ako si switchol z tej klasickej reklamy na ten digitál? Lebo ja som mal také šťastie, že ja som asi prišiel do tej reklamy alebo do tej branže v tom období, kedy sa začala robiť taká tá moderná reklama, kedy Vaculík začal spúšťať svoje kampane, ktoré sme my ako všetci zasraní obdivovali a my sme nechceli robiť akože reklamu ako my sme chceli robiť reklamy ako Vaculík, hej. Vtedy, keď robil IKEA a Tatra banky a takéto veci. No ale to je jedno, aby som sa vrátil naspäť, že ja som mal takéto šťastie teda, že som mal, že tá moja dráha išla vlastne cez ATL proste prostredie. Dosť skoro som sa dostal aj na riadiace funkcie, čo proste bolo tým pádom, predurčovalo mi to, že som sa vlastne toho relatívne veľa akože aj musel naučiť. A v tom čase, kedy som približne akože končil svoje pôsobenie v Sači, tak to bolo plus minus obdobie, kedy sa poprvýkrát to začal objavovať Facebook a ja som vlastne si uvedomil, že buď teraz vlastne urobím, jednak mal som aj iné dôvody, ale že urobím to ten step out z toho kruhu a že musím sa ísť naučiť niečo nové, lebo som vycítil, že keď proste zostanem v tom ATL-ku, tak zostarnem a stanem sa proste, vieme, čo sa deje s generáciami kreatívcov, ktoré v úvodzovkách starnú a
Takže som ten trend chcel zachytiť, no a urobil som to včas a išiel som akurát do agentúry, ktorú som nepoznal a s peknou výzvou vybudovať kreatívne oddelenie a súčasne som ale sa učil. Súčasne som bol v pozícii aj akože kreatívny riaditeľ a súčasne som bol junior, lebo kolegyňa mi musela vysvetľovať, čo je to flashová animácia, jak sa robia proste animované mikrosajty, pre Orange sa vtedy toho kopec robilo. Takže bolo to junior a senior súčasne a toto bola pre mňa šťastie, že som v priebehu tej svojej dráhy vlastne si to mohol tak rozdeliť na tie ATL aj na tie digitálne proste veci. Čiže ty si zo Sači, vlastne kde si bol, že ako keby ATL-kový kopík, ale tam si mal akú pozíciu? No tam som bol akože s Braňom Mladým, s Arťakom sme mali vlastný tím a sme boli akože team lídri, ja som bol senior copywriter, tam bol senior art director. Čiže ATL-kový kopík, seniorný kopík si prešiel ako creative director do Corforu, kde si vlastne začal prvýkrát úplne digitálne veci. Novú oblasť pre mňa proste. Ale vtedy bola výhoda, že veľa vecí nikto nevedel robiť. Vtedy napríklad prišiel Facebook a všetci sme sa učili, prvé apky a tak ďalej. Orange bola prvá fanpage na Slovensku, komerčná, koncepčne spravovaná. Takže učili sme sa, za pochodu. Aj nám hrozilo, že nám ten Orange vypnú na začiatku. Veľa prúserov, to bolo pekné obdobie. To je super, že toto som si mohol zažiť, že na rozdiel od toho, keď teraz veľa vecí už to know-how všade fičí a típci rôzni prednášajú kade tade a učia ľudí digitálu. Takže tak. Takže to teraz nejak rípeš? No dobre, a teda ty si v Corfor takto akože vybudoval ten svoj digitálny svet a naučil sa robiť ten digitál a teraz akože mám informáciu z tajného zdroja, že ty odchádzaš z Corfor. Hej, kedy bude vlastne tento diel aerovaný? Už si to oznámil? No, lebo sú nejaké timingy. Ne, akože, hej, čaká ma akože ďalšie vystúpenie z kruhu, ako to ja volám. Proste si myslím, že sú etapy v živote človeka, kedy musí z toho kruhu vystúpiť, inak sa môžu stať zlé veci. No dobré, a teraz akože odchádzaš úplne že z reklamy, alebo ideš si založiť nejakú agentúru svoju? No neviem, mne to je jedno. Akože fakt nemám proste žiadny plán. Podstatné je pre mňa vystúpiť z toho kruhu. Ten kruh, akože myslíš Corfor? Nie. Ten kruh myslím v tomto prípade ako agentúrny život, pretože a to je to, čo aj s veľa mladými rozprávam, so stažistami a tak ďalej, že ja som akože od začiatku vedel, že chcem robiť agentúre, chcem robiť kreatívu, že chcem byť kreatívny riaditeľ, bábenky, žúry, alkohol, chrás, drogy, veci. Ale... Vy ste mali stripterku na tej narodinovej oslave u vás Corfor, no? To je jedna z tých najslabších vecí, o ktorých vieš. Ale to som chcel, že vlastne je podstatné z toho pre mňa vystúpiť z agentúrneho života, o tom ide. Ako potrebujem si od toho... Akože chceš kľudnejšie to robiť. To je asi trošku idylická predstava. Nemám žiadny plán, ale uvedomil som si, že musím proste si od toho dať pauzu, lebo išiel som proste non-stop na doraz a ja som za tých 15 rokov mal tuším mesiac voľno raz. Akože, keď sa dostaneš do modu... Hej. Vtedy vlastne, to bolo také ešte predtým dávno po Lazárovi, kedy som robil Sky Europe z domu, zo záhrady, ale je podstatné podľa mňa niekedy sa na ten svet pozrieť reklamy zvonku, lebo strácaš nadhľad kokos úplne. No dobré, a teda akože... Tak ale musíš mať nejaký cieľ, či teraz akože skončíš Corfor a máš toľko peňazí na účte, že nemusíš nič robiť pol roka. Tak Corfor platia akože dobré, ale ne, tak mám nejaké zdroje na to, aby som chvíľku mohol oddychovať a sa mi ozývajú nejakí ľudia, to znamená, že budú asi nejaké bokovky a myslím si, že to, čo je pre mňa po tom agentúrnom svete podstatné, je to, aby som nevedel, čo príde, nevedel som, aký je deadline, nevedel som, čo musím koľkého začať proste robiť. To znamená, že viem, že panuje taký ten univerzálny vesmírny princíp, že niečo sa objaví, tak ako sa pre mňa, keď som robil v Sači, objavil Corfor, takisto sa objaví niečo znova. Ale na chvíľku chcem z agentúrneho a z klientského života vypadnúť. Ale projektov idem asi ďalej robiť. Akože. Dobrá, čiže keby ti došla ponuka od klienta, tak to vezmeš, či ne? Akože od klienta, že na marketing? No hej. Čo ja viem. V podstate, že tá druhá strana. To neviem. Akože ak áno, tak určite až niekedy na jeseň najskôr alebo čo, ale s tým klientským svetom mám trocha problém, lebo nie je asi veľa značiek, kde je ten marketing možno v takom stave, alebo je tak vystavaný, že by to človeku proste, ako som ja, alebo ľudia, ktorých ja poznám,
mohlo vyhovovať. Dneska tam panujú častokrát rôzne politicko-vzťahovo, neviem aké proste princípy, ktoré mne sú vrcholne odporné a nechcem byť ich súčasťou. Možno subjektívny názor, ale za mňa najzvučnejšia kampaň Corforu za poslednú dobu, ale tú dobu už myslím takú širšiu dobu, bola podľa mňa ten Maják. Je to, asi aj ty to tak vnímaš? Tak rozhodne je to niečo, čo prekročilo rámec akékoľvek bežnej práce pre klienta, že bolo to pre nás, čo sme na tom sa spodielali a čo na tom máme spoluautorstvo, tak je to vec, ktorá, keď sa ti podarí urobiť kampaň, ktorá má ten virálny reach do 150 krajín sveta, tak je to výnimočné, hej, a asi aj neopakovateľné. My sme robili v podstate teda prvé CIčko Corforu, keď som stával, tak vlastne sme sa dostali k tomu, že ideme robiť web a tak ďalej a hľadali sme vtedy funkcionalitu nejakú, ktorá by ten web obzvláštnila. Vieš, aký je rozdiel medzi bocianom a obzvlášťom? Neviem. Bocian hnezdí vo vysokých výškach, obzvlášť na komínoch. No a takže vznikla vlastne náhodou funkcionalitu, tak sme sa bavili o tom, celý Maják vznikol náhodou, že chceli sme robiť Facebookovú funkcionalitu, všetko, čo bolo Facebookové, bolo cool vtedy, hej. No a vlastne vznikla taká vec, ktorá bola taká, že jednoduchá, niekto prišiel s tým nápadom, druhý to doplnil, tretí to doťukol, sme tam asi 3 spoluautori oficiálni. A vznikla vlastne tá vec, že keď človek prišiel na webku a mohol v podstate a dal like na stránku, tak sa Maják v priestore, celé to bolo cez live video feed, ktorý tam stále je, videl, že Maják sa vlastne začal svietiť a človek musel prísť, a to bolo vlastne tá pekná vec, že človek musel prísť ten Maják vypnúť a osobne do kamery ti poďakovať. A to bol vlastne ten moment, kedy ten nápad prekročil rovinu iba technológie, ale stal sa niečím takým milým, interpersonálnym a ľudským. A to väčšinou sú asi tie nápady, ktoré obdivujeme zo zahraničia. Musím povedať, že absolútne sme to neočakávali, pretože ten Maják začal proste svietiť postupne a zrazu proste neprestával svietiť a začali v agentúre, ľudia sme stále chodili, na niekoľko dní sa v agentúre pozastavila práca, akože nikto sme nechápali, čo sa deje, hej, že ten virál to bol asi jediný krát, keď som skutočne aj zažil podstatu toho, čo je asi virál. A zrazu začali nám chodiť veci, že nejaká newyorská agentúra nám napísala, z Ruska nám napísali ľudia, z Malajzie nám napísali ľudia, začalo sa to šíriť, začali vznikať články, blogy rýchlosťou blesku proste. A potom vlastne, keď sme vyhodnocovali ten virálny reach, tak to bolo cez 150 krajín sveta, čo je halus. A normálne nám písali ľudia, bolo to akože perfektné. A potom sme z toho spravili ešte niekoľko vln follow-upu a ten Maják sme integrovali ako keby až do takého nejakého CIčka agentúry a teraz až ideme meniť CIčko, to neviem, či je tajné alebo nie, tak ten Maják poprvýkrát pôjde už naozaj tak do úzadia. Vtedy sme za to vychytali aj nejaké tie klince a takéto veci. Myslíš si, že tá kampaň bola aj úspešná preto, že vám do toho nekecal žiaden klient a že si to mohli urobiť úplne, že ak ste chceli? No tak to je akože určite, to je že prvý bod, lebo my sme fungovali v rovine niektorých klientských značiek, kde bohužiaľ sme mali veľké silné zásahy do ideí a realizácií. A toto bola taká vec, ktorá tým pádom spontánne vznikla a poprvýkrát sa ako keby prejavilo, že ten tým, ktorý tam bol, čo mohol vytvoriť, keď je niečo úplne z radosti a keď sa spoja proste dobré nápady. Ale hovorím, že hlavne to bola proste náhoda, že ja si myslím, že to respektíve nie je náhoda, ale že to šírenie a ten efekt sme nikto nepredpokladali, hej. Proste to sa nedá. A biznisovo vám to nejak pomohlo, myslíš? Tak určite, hej, akože stali sme sa známi ako kvôli tomu Majaku a tak ďalej, častokrát ale nám to možno uškodilo aj v tom, že zatieňovalo to iné práce, ktoré sme proste akože robili, kampane a tak ďalej, ale stali sme sa určite, lebo Corfor dovtedy sa neprofiloval ako kreatívna agentúra, hej, a vlastne vtedy nám to pomohlo v tom, a teda aj mne, keď som mal ako úlohu budovať tú kreatívnu časť Corforu, že nám to pomohlo tú značku vytvoriť a upozorniť, že aha, Corfor je tu síce že dlho agentúra, ale už je to aj kreatívna agentúra, to nám akože dosť pomohlo. OK, a nejaké iné top kampane, ktoré ty subjektívne vnímaš ako top, alebo aj podľa nejakých čísel od vás za posledné nejaké obdobie? Vieš čo, bolo to strašne veľa, ale ja mám takú akože jednu vec, na ktorú som tak celkom hrdý, je vlastne to, že som mohol byť podpísaný tak trochu pod výstavbou tých sociálnych sietí Orangeu, úplne od nuly.
pretože to bola práve perfektne tá príležitosť v tom období, že sa to začínalo. To znamená, že definovať vlastne tú úvodnú a potom tie niekoľko vln tých ďalších stratégií kontentových, v čom to bude iné od O2, od Telekomu a tak ďalej. A tam akože, tam sme robili cez, neviem, desiatky, stovky aplikácií, vecí, hier, tam si ani nepamätám veci, ale tam sme mali tú oberačku jablk, čo je stále najkomentovanejšia aktivita na Facebooku. Na Slovensku určite, tam je cez 600 000 komentárov. Čo bolo? To neviem. To bolo také normálne, že súťaž o iPhone 1 a vtedy sme sa všetky agentúry predbiehali v tej komentárovacej máni a tak ďalej, to bola tá fáza. No a sme urobili jednoduchú vec, že človek mal napísať nejaké slovo s dlhým O, akože dlhé O bolo akože znak Apple. A urobili sme k tomu takú, my sme to že servisné mikrosajty, to myslím, že sme tiež začali robiť prvý, že k facebookovým feedom sme začali robiť také, že mini mikrosajty, ktoré povedzme, že ukazovali, že koľko si tých jablk nazbieral a tak ďalej, a tak ďalej. No a to bolo tiež taká dosť halu, že to sa začalo nekontrolovateľne šíriť a v tých dvoch vlnách to malo dokonca cez 600 000 komentárov a aj nám to ráchlo párkrát, sme museli s Facebookom to riešiť a viem, že vtedy sme prekonali aj skok Baumgartnera zo stratosféry, proste v komentároch a tak ďalej. Takže to bola taká celkom pekná vec, ale takýchto bolo veľa. Takže asi tie sociálne siete Orangeu. Potom ďalšia vec je to, že na ktorú som ja celkom hrdý, bolo to, že som mal príležitosť slovenskej sporiteľni pomôcť poradiť akože stratégiu budovania značky účtov pre mladých, kde sme vlastne dostali v rámci Erste, pokiaľ viem vtedy, neviem či je teraz, jedinú výnimku na vytvorenie subbrandu Space účtov, čo som bol aj prezentovať proste niekde v zahraničí, nepamätám, kde to bolo, kde sme dokázali vlastne... Vy ste vymysleli Space účty? Hej. Kde sme vlastne dokázali Erste matke opodstatniť, prečo to má mať funkcionalitu subbrandu, celú tú stratégiu nejakým spôsobom som bol rád, že som mohol akože vystavať a tá každoročná komunikácia sa zaradila podľa mňa akože medzi tie top komunikácie bank na mladých, takže to je tiež, nebudem riešiť konkrétne kampane, lebo ja som teda začal od určitej doby v Corfo riešiť skôr tú strategickú zložku, že tie idei už som začal nechávať na mladších. Ten Fernečto Grant, čo sme robili, to, že takto si robia selfie dospelí, čo bola tiež celkom taká unikátna stratégia, ktorou sme tak zaexperimentovali, že sme Inside mladých použili v komunikácii na tých vyzrelých, hej, a nejak no dobré, to ste vy ako Corfor, ako kvázi digitálna agentúra, alebo vy, jak sa definujete Corfor, ako digitálna agentúra? Tak to je kreatívna agentúra, alebo... Corfor sa definuje ako digitálna integrovaná agentúra, to znamená, že keď prišiel vlastne o tom som aj písal raz taký jeden blog, pozrite si na stratégiách, že to znamená, že robíme offlineové veci vtedy, keď to má zmysel v rámci digitálnej komunikácie. Lebo ten bol aj normálne v ATL-ku aj všade. Áno, tam, ale k tomu boli onlineový koncept, onlineové videá a tak ďalej. Akože akurát tie onlineové videá nejak nezarezonovali v nejakých hodnoteniach a tak ďalej a skôr tie outdoory zarezonovali, ale ako Corfor robí integrované služby vtedy, keď to má zmysel. Nechceme to robiť samoučelne, neberieme zákazky na, že správte nám ATL-kovú kampaň. Robíme vtedy, keď to má zmysel v tom user journey toho človeka, hej, že na web, microsite, veci, nejaké kvantifikované ciele na onlineovom prostredí. Ty si vydal knihu poviedok To si ty teraz. To ty si teraz. To ty si teraz, hej? Hej. Ja mám to tu zle napísané. No dobre. To ty si teraz. A čo to je? Tá kniha, akože ten obal, vyzerá podľa mňa ako kniha pre ženy. Je to naozaj tak, či iba ja to vnímam? Kniha pre ženy má byť pôvodný názov dokonca. Fakt? Hej, ale potom zistíte, že niečo také existuje. No a tak, ale akože, neviem, to nemoc zaujímavé, že Gondor Štefanik napísal už 3 alebo 4 knihy. Ja som napísal iba jednu. Ty si teraz tu. Ty si teraz tu, jasno. Ty si teraz. No a to je taká knížočka, to nie je, že kniha. Knížočka, no dobre, však knížočka. Ja som nenapísal ešte knížočku. Ešte. Však napíšeš. No však tomu ver. Všetky tieto rozhovory... Keď budeš tak starý, jak ja, keď ťa mám citovať. No to neviem, či sa dožijem týmto životným štýlom. No nie, dobre, a čo sú to? To sú poviedky? To si proste len tak po večeroch si sa nudil, asi si písal knihu? V skutočnosti to bolo nástroj, ako sa nezblázniť v istej dobe, kedy som mal nahromadené nejaké citové rôzne veci z minulosti a potreboval som si ich upratať a to boli väčšinou veci, ktoré som uverejňoval na blogu, na Smečku a písal som ich, keď som došiel po nočnej
z roboty a doma som proste pil a nemohol som zaspať a prenasledovali ma, jak to môj kamoš napísal v predhovore, nejakí démoni, ktorých som musel nejak spracovať. Takže ja som ako copywriter to mohol spracovať jedným takýmto spôsobom. No a potom, keď sme mali klienta ICAR v Corfore, to už bolo tuším, tak náhodou mi povedali, že to ste vy, že a... že my to vydáme. No. A to vydali. Hej. A predáva sa? Kokos, už dokopy som na tom záril podľa mňa aj cez 90 €. Aha. Hej. Tak dobre potom. Dobre. A tak premostenie naspäť do reklamy. Ty aj v podstate, teraz jak bolo Digital Pie, ty si bol v porote a takisto si porodcoval aj nejaké iné súťaže. Nemám úplný prehľad v tomto. Dobre, a čo si ty myslíš o nejakých kreatívnych alebo celkovo o takýchto súťažiach reklamných? Myslíš, že je to akože dobrá vec, alebo myslíš, že na Slovensku vzniká veľa reklamy len preto, aby bola ocenená nejakou cenou, alebo čo si ty o tom myslíš? Takže ja sa na tie veci pozerám vždy z dvoch pólov. Jeden pól je to, že jasné, že to samohonka každého segmentu, ale tých samohoniek má každý segment viac, nie sú to len kreatívne súťaže. Považujem to za proste vec, ktorá patrí k tej branži a otázne je skôr pre mňa to, že ako sú tie súťaže robené a či proste tam sú férové šance aj pre newcomerov a tak ďalej. To je akože o dosť hlbšia téma. A na Slovensku sú? Myslíš, že sú tam tie šance férové? Alebo že je to, že tie stálice majú uprednostňované nejaké, akože, alebo že tí ľudia môžu bez... Tak ja ako človek, ktorý je jednou nohou v ADC a druhou nohou v ADME a tak ďalej, tak proste viem napríklad, prečo vznikol Digital Pie, preto vznikol, pretože je tu už dlhší názor taký konsenzus proste v rádoch digitálnych agentúr je, že strašne veľa vecí a typov vecí z digitálnej komunikácie nemá šancu uspieť na klinci, pretože je to proste... ľudia, ktorí sú v porote, nemajú príležitosť hodnotiť hĺbkovo možno digitálne aspekty a množstvo iných vecí. Ďalšie, prečo Digital Pie vznikol, bolo to, že aj výkonnostné agentúry tu nemali žiadnu súťaž. Čo sa týka klincov a takýchto súťaží, tak môžem s jednotlivým výberom poroty a názormi súhlasiť viac alebo menej. To je asi tak pri každej súťaži. Ja si osobne myslím, že digitál tam nedostal dostatočný priestor a častokrát stále ešte akože funguje takéto prevláda ten názor, že nejaká malá vec, že napríklad Facebookový feed, geniálny, super, by nemohol dostať možno zlatý klinec a nejaký, ja neviem, veľký televízny spot na pivo by dostal iba shortlist. Akože, ale to sú také akože veci, do ktorých sa nechcem púšťať, mám na to svoje názory a v niektorých rokoch to bolo lepšie, v niektorých horšie. To tak asi všade. Jasno. No, dobre. My tu máme takú sekciu, že failu, islandčina. Že top failik. Čo môžeš povedať? Akože profesný? Profesný. A... Neviem, ja ich mám akože strašne veľa, pretože ide o to, že či by si išiel po každej kategórii, tak v každej mám nejaký obrovský fail, asi nie jediný. Ja napríklad celý život bojujem s riadením ľudí v zmysle, že striedam medzi takými dvoma, akože oscilujem medzi dvoma polohami, že sa snažím ľuďom pomáhať a potiahnuť ich a tak ďalej, ale častokrát mám skloní k takej výbušnosti, čo považujem za akože svoj veľký fail. Myslím si, že som dobrý vodca a líder a vychovateľ mladých ľudí možno, ale častokrát to robím aj veľmi zle, čo považujem za svoj osobný fail, ale dlhodobo s tým pracujem. Takže to je taký akože môj taký najväčší fail, ktorý na sebe akože sledujem a poznám. A čo sa týka takých nejakých konkrétnych, tak fúha, čo ja viem. Stalo sa mi párkrát, že som nezvládol prezentáciu, napríklad bol som pred rokom alebo kedy v tendri na jednu nemenovanú pivnú českú značku a boli sme pozvaní na proste prvý rozhovor, kde proste sme mali s nejakým pánom anglicky hovoriacim iba rozhovor cez telefón. A oni nás vyzvali, že máme si naštudovať brief a dať akékoľvek pripomienky k tomu briefu, keby sme chceli. Tak ja som tam našiel nejaké slabiny a
som to tomu typke povedal, že podľa mňa ten brief je trošku akože tendenčný a že vlastne tým, ako fungujú, vedel som, ako fungujú tie korporácie, tak proste som ten brief trocha skritizoval, som povedal, že poďme to trošku vylepšiť a on sa ma spýtal cez telefón, že či to chcem robiť. Ja, že jasné, ale vy ste nás vyzvali, že poďme dať pripomienky k briefu. No a keď sme sa vrátili vlastne do agentúry z toho stretnutia, tak už sme mali mail, že sme vylúčení z tendra a mohol ísť o existenčne veľký budget. Ale napríklad, čo sa týka mojich... Čo si mu povedal? Že... Nie, nič sa nestalo. Akože on začal tam vznikať nejaké napätie. Proste to bol presne príklad korporácie, alebo ten človek bol presne príklad, ja neviem, kto to bol, toho, že na jednej strane sa tvári, že vyzve agentúru ku komunikácii, že poďme sa baviť o strategickom nastavení briefu, značky, čo povedia že nejakému úspešnému tendru. A na druhej strane, keď sa s tým človekom o tom bavíš, tak zistíš, že on neberie žiadnu kritiku ani podnety, lebo je to nejaký týpek poslaný z Londýna, ktorý riadi a nás tu má za nejaké opice rumunské. A to, že proste ty sa možno venuješ stratégii 10 rokov a rozumieš tomu možno tak ako on, tak to jeho nezaujíma. Hej? No a potom, samozrejme, keď sme sa vrátili do firmy, tak čakal nás mail, že kvôli mne sme z tendra vylúčení a ešte nám ani nebol zadaný. To bol taký môj celkom veľký fail a môžem povedať, že mám super šéfovcov, lebo brali to ako jednu z vecí, z ktorých sa proste asi musím poučiť, aby mi znova spadol hrebienok a nevyhodili ma proste. Tu je potom taká ďalšia sekcia, v ktorej sa snažíme mladým ľuďom, ktorí to dopozerajú do časti predkonečnej, dať nejaké návrhy alebo nejaké motivácie, kde sa môžu vzdelávať v rámci reklamy? Ja mám úplne iný názor. Ja si myslím, že v dnešnej dobe samozrejme rôzne kurzy, školenia, rôzne akadémie divné, čo sa objavujú na Facebooku v poslednej dobe, môžu človeku niečo dať, ale dneska je proste taká tendencia, že ja nechcem, aby to niekto zobral zle, ale dneska už takmer každý človek sa prezentuje ako nejaký učiteľ alebo vodca, ktorý môže iných ľudí vzdelávať o marketingu. Ja som akože taká, že sám seba nazývam, že som tak na polovicu stará a na polovicu nová škola. A ja napríklad som sa marketingu vo svojej podstate nenaučil ani tak na škole. Tam mi dala iba priestor na to, aby som mohol chodiť do toho BBDO a tak ďalej, ale ja vždycky proste sa snažím ľudí mladých viesť k tomu, aby si našli niečo, čo ja volám, že učiteľ. A to sú proste ľudia, ktorí častokrát na nich zabúdame a pritom sú ešte aktívni v tom biznise. A tak ako proste mne dal niečo, strašne veľa ma naučil Martin Gregg už z toho kreatívneho štúdia Lebo, čo sme robili pre to TBVA. To bol pôvodná generácia, prvá generácia BBDO. Najväčšia škola pre mňa bola asi kombinácia Rasťo Uličný v MUV, ktorý akože mi pomohol pochopiť, že nie som majster sveta. A Robo Weber, ktorý proste, pri ktorom som pričuchol viac k stratégii a dokonca som mal ambíciu vtedy v MUV prejsť aj na strategické oddelenie. Preto vlastne robíme aj v ADC ten projekt Štempel, ktorý proste cieľom je, aby človek sa dostal k tým ľuďom skúseným, aby proste sa od nich mohol niečo naučiť a potom ísť do stáže a v rámci stáže zisťovať priamo v tej branži. Ja si myslím, že ja som sa tiež naučil najviac preto, lebo som bol hodený do vody a rovno som si to musel odmakať, všetky tie nočné, všetky tie sračky, všetky tie veľké tendre. Môj prvý tender bolo, že mi šéf zavolal, že je chorý a ja som išiel v prvom ročníku prezentovať rakúsky tender CAC Leasing sám v nemčine. Hej. A to sú veci, du machst das sehr gut. Ale proste toto sú veci, ktoré sa človek vďaka ním naučí. Že kurz je, ja vnímam stále ako pasívna forma prijímania informácií, z ktorých sa niečo nachyčí, tak škola. Hej. Treba si ale dneska interpretovať. Vieme, že problém dnesnej doby je, že ľudia nasávajú, preberajú, ale neinterpretujú. Nemajú schopnosť interpretovať informácie. A ja si myslím, že mne najviac dali proste títo učitelia. Hej. Takisto ako v Corfor som mal napríklad account direktorku Natáliu Vargovú, ktorá ma tiež previedla za ručičky tým, že čo je to vôbec, jak som hovoril, ak sa robí animovaný microsite, čo je to interstitial banner a proste kadečo. Takže ja verím tomu, že si treba nájsť v tej reklame, v tom marketingu nejakého učiteľa. Z tohto sa človek naučí robiť reklamu a marketing. Hej? Dobre, čiže akože ty si to teraz pekne zhrnul, ale tak ty poznáš všetkých týchto ľudí a všetko. Keď to máš tak zjednodušene povedať, tak stáž v agentúre
ti podľa teba, teda ľuďom podľa teba dá najviac? No, podľa mňa to nie je úplne presne. Ja som skôr tým chcel povedať to, že jedna vec je to, že mnohí ľudia, aj stážisti, aj juniori preplávajú agentúrou, ale niektorí majú schopnosť sa nacapiť proste na nejakého toho učiteľa a reálne si od neho niečo vziať, vytvoriť si s ním vzťah. A to je to, čo sa pokúšam povedať, je, že keď niekto pôjde proste do toho BBDO, tak nech sa od toho blahu alebo niečo učí, hej, alebo keď ide do Respektu, nech sa snaží od toho Roba Slováka čo najviac. Proste blízkosť a spoluprácu s týmito seniornými ľuďmi, ktorí si kokos vybudovali tu značky, od ktorých sme sa my všetko naučili, ani si to nie sme schopní uvedomiť, tak od nich sa podľa mňa dá naučiť najviac. Nie z kurzov, nie z Facebooku, proste to je pasívne iba. Ja hovorím o aktívnom vzdelávaní. Dobre, tak ja ti teda ďakujem, že si tu prišiel, aj keď si poopičný, že si sa s nami porozprával takto pol hodinku. A teda ďakujem, že si došiel. Ďakujem a ja. Čauko.